V prípade, ak by sa žiaci rozhodli pre zmenu, majú tak priestor ešte do 15. októbra 2014. Vo výnimočných prípadoch, ako je dlhodobý pobyt v zahraničí alebo zdravotný stav, môže riaditeľ školy povoliť zmenu predmetu najneskôr do 31. januára 2015. Novinkou oproti minulosti je zrušenie možnosti uznania jazykového certifikátu ako náhrady maturitnej skúšky z cudzieho jazyka. Výnimku tvoria iba žiaci, ktorí si takúto žiadosť podali do 28. februára 2014, keď ešte platila pôvodná vyhláška. Písomná časť maturitnej skúšky sa uskutoční v dňoch od 17. až 20. marca a ústne maturity budú v období od 18. maja do 5. júna 2015. Gymnázisti budú povinne maturovať z vyučovacieho jazyka a cudzieho jazyka. K ním pribudne voliteľný predmet zo skupiny prírodovedných, spoločenskovedných alebo ostatných predmetov a ďalší voliteľný predmet. Žiaci gymnázií s vyučovacím jazykom maďarským majú namiesto ďalšieho voliteľného predmetu slovenský jazyk a slovenskú literatúru. Gymnázisti s vyučovacím jazykom ukrajinským rovnako slovenský jazyk a literatúru. Ostatní stredoškoláci budú skladať skúšku dospelosti z vyučovacieho jazyka, cudzieho jazyka a teoretické a praktickej časti odbornej zložky. Pre žiakov v školách s vyučovacím jazykom maďarským alebo ukrajinským pribudne k týmto predmetom aj slovenský jazyk a slovenská literatúra. Silvia Karoliová, Televízia Naša.